Všimnite si, že vaše očné svaly a tvárové svaly a uvoľnite ich. Povedzte, zavrite oči a povedzte im, že očné svaly, tvárové svaly, pokoj, uvoľnite sa. A taktiež na konci dňa sa opýtajte, cítim sa unavený? Pokiaľ sa cítite unavený z dňa alebo z týždňa, tak to neznamená, že ste makali a že ste nejak work smart, not hard, hej. Pokiaľ sa cítite unavený, tak ste ten týždeň využili neefektívne. Úspech je, keď sa cítite nabudený, energický, plný života, vitality. My si mýlime vyčerpanosť, strhanosť s nejakou produktivitou a efektívnosťou. Ale keď sa zničíte, trpí jak kvantita, tak aj kvalita. Moc silou ste do toho išli. Sami sebe ste spravili zlé a ani ten výsledok určite nebol taký. Takže úspech nespočíva v tom, alebo efektívnosť týždňa, alebo vaša efektívnosť počas týždňa sa neodzrkadľuje v tom, ako ste unavení na konci toho týždňa, ale nakoľko sa cítite plný života a vitality. Takže tak.